Buď to bude úplne že super, alebo to bude úplne že zle. Madame a seniori, okúzlilo vás to? Málo mesa, malá porcia. Panenku už som zvyknutá, že nie až tak suchú. Aspoň trochu tej soli by nezaškodilo. Toto mi už príde také trošku komunistické. Za mňa to nie je pena, za mňa to je zgrcnuté. A to sa už hľadá, už tam babre. Ja tam tie hrčky podľa mňa vidím. Tá čokoláda aj má. A rizla som si pri tom stole. Fakt to do jazyka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.